už ich zastavovala pereničky, no dajte, aby mala ona nakúpila viac. No a potom chodila aj na jarmoky. Bolo v Lovinování, už to bol barbistický systém. Tak narazil sa do takých chaos ľudia, taký zmetok sa začali zhromažďovať a krilovi, čo je, tak tam prišli gardisti a chytali Židov. Tak aj ju zobrali túto istu. A ona chudinka, to ešte mama nám rozprávala, aby sme si to nenahali, aby sme to poslali. Ešte ho siahla obrúčku a nie takú veciasku. Dobre skovky zaviadala a ešte tak má toľko ducha prítomnosti, že to hodila na našu mamu. No ale my sme to dali tomu chlapcovi. Ten žije v Izraeli, ja som sa tam s ním aj stretla, keď som bola v Izraeli. Náhodou, nič. Jej syn, ako tej Adelín. Áno. Jemu sa podarilo potom ujsť a ju potom odviedli do koncentráka, hej? Ako? Ju zabili? Zabili ju? No, odviezli ho isté, že ho zabili. Ostali tí chlapci sami. A to v Lovinování na jarmoku? Na jarmoku, no aj jej mama chodila na jarmoku, no. No, tak toto by bolo všetko, čo ja vám môžem povedať, ak si dačo spýtajte sa ešte. Ale ešte sa spýtam ti na židovský cintorín. Ten si nepamätáte, že dokedy sa tu pochovávalo, lebo keď tu nemali v detve rabína, tak rabín chodil skade. Alebo či tu bol vôbec rabín, či dochádzal zo Zvolená, alebo ako to bolo? No ja neviem, tu pochovávali, ale ja nepamätám ani na jeden židovský pohreb. To bolo ešte tedy mladvo a potom ich takto vyvraždili na tej Kovášovej, kde streľali všetkých. Však ste to počuli, tam neviem koľko tých osôb na stovky. Čítala som niekde, že boli aj mliekári alebo brinziári židovskí v detve. Nie, neboli. Neboli, a takí, čo skupovali viete, tak bol hlavná brinziári, bola Wittmann, pozvolený. A títo naši detviansky to zase odvážali tam. Ale tu v detve, ako v mestečku, nebol židovský brinziár alebo mliekár? Nie. Ani mliekár? Ani Galbava, nie? Bol skupoval? Nie, tu nie sú. Tu nebolo. To robili kresťania. Pani Galbava, to bola taký Jaždekbaba. A pán Vagaš, no ten to už tak práve solidne všetko bol továrenský. Z toho okrádali tí jeho, keď už umývali riad, a odnášli takí dôverní zamestnanci jeho. A keď prišli domov, boli tam raz bol cudzí, iba keď vyťahujú také kusy masla, viete. Kradli, no. A tú Slovácku im dával zadarmo, že by mohli schovať s tým spíne, to sa vylievalo. No a takto ich objavili, že to odnášajú im aj maslo. Aký vzťah bol medzi Kunovcami a miestnym obyvateľstvom? Vzťah s týmito? Ale no tak všetkým ľuďom ani Pán Boh nevyhovie. To je jedna zásada. Našlo sa aj takých, čo sa nemohli tam dostať do roboty, tak potom nadávali, lebo tam tiež bola nezamestnanosť aj vtedy. Oni mali svojich zamestnancov ako židovských, či zamestnávali aj takto našich? Ale oni mali, ale sú takýchto civil, iné kresťanov. Ja, my deti sme tam radi chodili a už keď mi takto sa kláňali a začali sme sa im posmievať, tak nás tak dúrili stade preč, lebo my sme boli v susedstve, tam to ten dom starý, tam som ja bývala. A bol nejaký správca alebo niekto, kto sa staral o tú synagógu? No to si oni už mali takého, čo im to pozametal, poriadil, pokosil okolo trávu. To nebolo ako spustošené, už im bolo čo, boli pedantní. Ale oni nesmeli sviečky zhasínať. Svetlo, to sme my deti chodili im zhasínať. Prečo to tak bolo? Aj neviem, prečo to je taký zvyk. Ani zapálovať večer, ani zhasínať. Keď sme boli v Nitre, tak nám to hovorila tá pani sprievodkynia. Ja už neviem, prečo som zabudla. V sobotu. No tak v Litve ich bolo dosť tých Židov, v Hriňovej bolo menej, tam bolo tak tu mali centrum, za to aj postavili si tú synagógu. A
A Hriňovskí potom chodili sem, Židia, No tak, na bohoslužby? Chodili nám aj sem, ale chodili aj do Lučenca. Už kedy sa majetnejší boli, chceli vidieť mesto, dačo kúpiť. Viete, ako my túžime vždy dačo ísť dať na týle. Dokedy asi fungovala tá synagóga? Že dokedy boli v tej synagóge vykonávané bohoslužby? No, za slovenského štátu to bolo. Ešte? Áno. Už neviem, ako dlho. Potom už, keď začali odberať preč do tých táborov, vyvážali preč, no tak už, no, nie, už nemohli tak robiť. No, poďme. Dosť ste si tie tak... Ja som teraz o Ďakujeme. 60 rokov mladšia. No, ešte zajtra prídeš, ešte o týždeň. častejšie sem Ja by som sa ešte na záver len chcela. Ja som hovorila, išla. Teta, ešte môžem poslednú otázku. Ako to v tom obchode vyzeralo, ich v tom židovskom obchode? Ako to vyzeralo? Tak ako aj v druhých obchodoch, áno? Tak ako aj teraz približne? Vtedy boli pokladne, kasa taká tak obohradené so sklom také. Dvere tam, aby každý nemyslel, tam nedali po peniaze, to malo to bolo také. No. Ale oni mali veľký obchod, títo Kúnovci. Pekný. Mali všetko, čo ste chceli. Čo tam, ani v meste to iba nebolo, boli súsli. Šikovní boli, no tak. No, Jacko bol veľmi pekný. Niekto bol tu však Slavýho. Lacko, ten pon. To boli... Ale už pred rokom zomrel. Vysoký bol, vrecnatý, fešák bol, veľký fešák. A ženu si z Košic zobrala z katolíčku. A vy ste ho nechceli nič? Katolíčky stade to s deťmi, keď bol všetci. Á, tak. Ale bol žiť, tak? No a to už. Nie. Čo je súdené na znenie? Čo je súdené na znenie? No tak, Dobre, nechajte nechajte. In 1923 to 1925 was built in Lučenec new synagogue by the project Lipota Baumon, inspired by Byzantine and Oriental culture. Construction of the synagogue requisite cost over 1 million korun. Synagogue consisted of a half-temple worship, the winter of which was in line with one Meyer Women's Gallery, Advisor Hall. The massive structure is attained height 35 meters, dome resting on 4 pillars. Middle temple was main altar of marble Art Nouveau design, the work of A. Horn of Banská Bystrica. The construction of the temple was the 8 September 1925 and the rabbi was Artur Reshowski. Jewish community was founded in 1868. The first Jews in Zvolen was Adolf Tomaszov. The community held a synagogue where the dimensions are 30 and 12 meters. Over the gateway were the towers had onion dome with stars of David, individual entrance for women. In the synagogue were men and women during the